Vítam vás pri augustových favoritoch. Nezdá sa vám, že toto leto ubehlo akosi prirýchlo? Hlavne mesiac august. Vonku je tesná zima, fučí, prší a je to úplne príšerácké, pretože už začína byť hrozná zima. Napriek tomu, že ešte neskončil ani len august a ja už musím nosiť sveter. Rozhodla som sa, že každý mesiac urobím týchto favoritov, aby som vás nejako inšpirovala a aby som vám ukázala, čo nového sa udialo v mojom živote. Tento mesiac som neobjavila žiadne nové miesta, pretože som celý mesiac strávila na internete. To bolo miesto číslo 1 v mojom živote. Nielenže som sa viacej venovala blogu, ale hlavne som založila tento YouTube kanál. Čo sa týka obľúbenej huby, tak na tento mesiac som si vybrala niekoľkých favoritov. Číslo 1 je rozhodne Colby Calais a jej piesen Try. Číslo 2 je spevačka Tinashe, alebo Tinaš, neviem presne ako sa to číta, ale myslím, že skôr Tinashe. A je to mladá Američanka, ktorú som objavila vďaka jej piesni Pretend. Číslo 3 je Katy Perry a jej pieseň This is how we do. Je to veľmi taká energická a chytlavá pesnička, určite ju všetci poznáte, ale ja som ju sem proste musela nominovať, pretože som ju počúvala celý mesiac a nevedela som od nej odtrhnúť svoje uši. A číslo 4. Tak to nebude špeciálne pieseň, ale bude to celková skupina a je ňou Spice Girls. Pamätáte si na nich ešte? Ja si myslím, že určite áno. Je to skupina, ktorá vznikla presne pred 20 rokmi. Proste neuveriteľné, ale je tomu tak. A tak teraz počúvam všetky ich piesne, staršie, aj tie novšie, aj keď neviem si celkom presne spomenúť na nejakú novšiu, lebo tá najnovšia asi vznikla už dosť veľmi dávno. A je to také pekné retro, trošku sa vrátiť späť v čase. Na film mesiaca nominujem španielský horor El Habitante Incierto. U nás doma teraz fičia španielské horory, pretože v nich nie je veľa krvi, vlastne v nich nie je žiadna krv, ale je v nich neskutočné napätie a my napätie radi. V skratke, jeden architekt býva v ohromne obrovskom dome, opustila ho frajerka a jedného dňa mu na dom zazvoní čudný chlapík, ktorý si potrebuje zavolať. Keď mu nechá trochu súkromia a vráti sa naspäť, chlapík tam už nie je. No hádajte, čo sa stane. Architektovi prepne a bude si myslieť, že v tom dome s ním niekto žije. Myslím, že na ten film budú rôzne reakcie, pretože v istej pasáži je to tak trošku už akože psycho. Ale mňa ten film predsa len dosť bavil a najmä som bola celý čas hrozne napätá, čo sa vlastne stane. Aj keď vlastne som asi tušila, čo sa stane, ale predsa len tá atmosféra bola super. Tento mesiac som nemala veľmi čas čítať, ale ešte v júli som čítala jednu fantastickú knihu. Je ňou Malý strom a je to podľa mňa jedna z najúžasnejších kníh, aká bola kedy napísaná. Nechcem vám prezradzať veľa, ale aspoň z časti vám poviem, o čom táto kniha je. Je to príbeh malého chlapca, ktorému zomreli rodičia a tak si ho zobrali k sebe jeho starí rodičia, ktorí sú indiáni a dajú mu indiánske meno Malý strom. V celej tej knihe je vlastne opis toho života s týmito starými rodičmi. Je to opis života indiánov, toho, ako sa pozerajú na veci, na život ako taký a je to veľmi inšpirujúce čítanie. Niekoľkokrát sa mi stalo, že som sedela v autobuse a vybuchla som do takého smiechu, že ľudia nechápali, čo sa deje. V tej knihe je všetko, čo potrebujete vedieť o živote. Fakt. Čo sa týka sladkosti alebo jedla ako takého, tento mesiac bol taký dosť chudobný, ale predsa len som našla aspoň jednu vec, ktorú by som vám mohla ukázať. A tým sú princesky. Ja viem, hovorila som, že neznášam chuť kávy, ale toto je niečo úplne iné. Neviem, či si pamätáte, že keď ste chodili do škôlky, alebo náhodou ste niekedy boli v nemocnici ako mali, tak tam sme dostávali v takých malých šáločkách niečo ako detskú kávu. A proste to mi strašne chutilo, pretože to malo iba taký ten ľahký potón kávy a chutilo to skôr ako niečo ako také slabšie kakao. A proste mala som to veľmi rada. A toto mi proste tú chuť strašne pripomína. Keď som bola malá, tak som proste keksiky nemala rada, ale nemala som rada iba ich chuť. Hrozne sa mi páčili, pretože sú také proste také vonkovité a vyzerajú ako keby sem proste prileteli z čias dávno minulých. Ich cena je dosť nízka na to, že ich tam je 80 gramov, čo väčšina keksikov je okolo 40. A mám rada aj to, že nie sú také moc mäkké, že sú práve že naopak dosť tvrdé, ale keď si ich jemne namočím do šálky napríklad s čajom alebo s jablkovým džusom, tak sa toho neviem dojesť a proste to milujem. Ja viem, nie sú najzdravšie a je v nich kopec všelijakých somarín a to by som rada vytkla aj
výrobcovi sedíte, že by tam mohli niektoré veci nedávať, napríklad glukózovo-fruktózový sirup, ktorý je podľa mňa úplne zbytočný. A tiež nejaké tie farbivá a podobné veci. Ja viem, proste není to zdravé, ale keď mne to tak strašne chutí. Ale snažím sa kontrolovať a dám si iba jednu za čas. Sophie! Čau! A milujem ich názov princesky, no ktorá princezna by ich nemala rada? Do mojich každomesačných favoritov budú patriť aj nejaké tie vychytávky. A medzi augustové vychytávky som si vybrala rovno dve veci. Prvou sú tieto fantastické kliešte. Kúpila som ich v Tesku. Stali 2 eurá, proste stali do 3 eur. Sú úžasné, pretože sa mi s nimi fantasticky obracia jedlo na panvici. Sú zo silikónu, takže sa nemusím obávať, že by teplo napríklad z panvice mohlo ten materiál nejako rozstaviť a bol by z toho prúser. Takže to teraz využívam dosť často a som za nich veľmi vďačná. Je to naozaj výborný pomocník do domácnosti. Hoci si niekto môže pomyslieť, že je to úplná hlúposť a totálny nezmysel, ale je to vážne bomba. A hlavne sú rúžové. A ako druhého favorita medzi vychytávkami na mesiac august sú tieto špagety. Vlastne to nie sú špagety, ale vyzerajú ako špagety a volajú sa špagetóny. Pre porovnanie. Toto sú klasické špagety. Kúpila som ich v Lidli v zľave za 80 centov a myslím, že možno, že je to trochu taký nezmysel, ale myslím, že bude veľmi zábavné jesť ich a už teraz mám s nimi pre vás dačo prichystané. Tak a dostávame sa k poslednému bodu tohto videa a tým je móda. Proste bude to vždy niečo, čo ma v tom mesiaci najviac zaujalo, alebo z čoho som mala najväčšiu radosť, alebo to bude nejaký najlepší kauf. Tento mesiac mám aj v tejto kategórii dvoch favoritov. Číslo 1. Je táto fantastická košela, ktorú som kúpila v H&M-ku. Je karovaná a má takú krásnu modrú džínovú denimovú proste farbu. A čo je na jej úplne najúžasnejšie, sú tieto malé zlaté cvočky, ktoré má aj na golieriku, aj tuto na vreckách, aj tuto po stranách a dokonca má zlaté aj gombičky, čo je úplne fantastické, pretože niečo také som už dlho zháňala a neuveríte, koľko stála. Kaufčo. A číslo 2. Tak tomuto v živote neuveríte. Toto bol asi najlepší kauf môjho života. Myslím, že nebude veľkým prekvapením, kde som to kúpila. Opäť H&M. Proste milujem H&M-ko. Ja viem, malo by sa tomu hovoriť H&M. Nezohnala som to priamo v H&M-ku, akože H&M pre ženy, pre mužov, pre deti. Ale H&M Home, ja som ani netušila, že aj u nás je H&M Home, až kým som sa nedotrepala do Eurovej. A tam som to konečne objavila hore na 3. poschodí. Majú tam veľmi, veľmi pekné veci, ale človek si môže myslieť, že sú tam iba bytové doplnky, lenže keď pôjdete trošku tak dozadu ďalej, tak tam objavíte úžasnú pasáž pre budúce mamičky. A to je niečo pre mňa. A tak som tam našla tieto úžasné, krásne, fantastické tehotenské šaty. Oni sú bombové. Sú takéto dlhé, krásne. A zo zadu vyzerajú takto, sú také čisté. Aj keď na rukavoch sú tiež tie flitríky. Ale spredu sú proste bombové. Úplne úžasné. V živote neuveríte, za koľko som ich kúpila. €5. Ja ťapšie som odhodila tú cenovku, ale vážne stali 5 euro. Aj keď súvisí s tým istá malá príhoda, pretože bola na nich vážne cenovka 5-eurová. Ale keď sme došli platiť ku kase, tak proste slečná predavačka povedala, ospravedlňujem sa, ale nestoja 5 euro, ale 15 euro. A to ma proste naštvalo. Tieto šaty majú oveľa väčšiu hodnotu ako 15 euro. Ale naštvalo ma to, proste človek s tým ráta, že to stojí nejakú sumu a myslím si, že je neférové potom mu povedať, že viete čo, sorry, ale bude to nie 5, ale 15. Akože áno, je to stále málo, ale predsa len je to dvakrát toľko. A napríklad keby tie šaty stali, ja neviem, 20 euro, bola by tam cenovka 20 euro a teraz pri poklade mi povedala soráč, ale proste je to 60, tak už je dosť veľký rozdiel 20 a 60. A proste ma to naštvalo, tak
A tak som si povedala, no dobre, no tak čo už teraz? Ale našťastie tam bol so mnou môj princ záchranca. A ten povedal, stop, nie, proste zavolajte nám vedúcu. A tá došla, jednoducho povedala, jasné, dajte im to za 5 euro. Pretože to už je vlastne klamanie zákazníka. A tak mám tieto šaty za 5 euro. Tak, to bude k augustovým favoritom asi všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a tiež dúfam, že sa uvidíme opäť o mesiac. Ahoj!